Priestory jedného z depozitov Holického zámku krášľa v týchto dňoch práce žiakov výtvarného odboru základnej umeleckej školy. Každoročnú prehliadku toho najlepšieho od mladých nádejných tvorcov otvorila v piatok 20. mája slávnostná vernisáž. Riaditeľ školy Peter Kovárik v príhovore poďakoval vystavujúcim žiakom a ich učiteľkám Jane Mikuláškovej, Gabriele Vávrovej a Žanete Klimentovej, ktoré mladým výtvarníkom v rámci štúdia odovzdávali cenné skúsenosti. Vďaku vyjadril aj rodičom za podporu detí pri rozvoji ich umeleckého nadania. Vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček v príhovore ocenil množstvo i pestrosť vystavovaných prác, ktoré opäť potvrdzujú, že Holická Zuška má aj v tejto oblasti mnohých talentovaných žiakov. V tomto školskom roku absolvovalo štúdium 15 žiakov výtvarného odboru. Živý kvet a vecný dar, ktorý si prevzali z rúk riaditeľa školy a ich učiteliek, bol symbolickou vďakou za absolvované štúdium i reprezentáciu školy na súťažných podujatiach. Najväčší úspech dosiahli Adam Pelikán a Sára Hochmanová z triedy učiteľky Jany Mikuláškovej, Nina Zlochová, Marek Malík, Mark Dávid Pásto, Nikola Bartošíková, Štefan Marenčák a Nikolas Steiner z triedy učiteľky Gabriely Vávrovej. Ich talent bol ocenený prvenstvom, respektíve medailovým ocenením alebo čestným uznaním na medzinárodných i celoslovenských výtvarných súťažiach. Výber z tvorby úspešných absolventov, ako aj ostatných žiakov výtvarného odboru, nájdu návštevníci na práve prebiehajúcej výstave. Jej súčasťou je expozícia nazvaná Hračky, ktorá ponúka v rôznych podobách tematicky stvárnené, najmä priestorové žiacke práce. Výstavu v ľavom depozite Holického zámku si môžete prísť prezrieť v útorok a štvrtok od 14. do 17. hodiny až do 20. júna.